Pretože Bratislava nemá fungovať len ako kasička pre mimovládne organizácie, ale predovšetkým primátor má zlepšiť život bratislavčanov. A to sa posledných 8 rokov nedialo. A keď sa rozhodol Jozef Ráš, že bude kandidovať, je zrazu tým najhorším ministrom. Čo si to on vôbec dovoluje, aby kandidoval, kde progresívci majú svoju obrovskú kasičku. Viete, obnovili sme aj klientské centrum v Bratislave. Ľudia nemuseli čakať dlhé hodiny na vybavenie pasu alebo registrácie vozidla. Alebo dnes, podľa hesla, ako som už povedal, za dobrý skutok budeš spravodlivo potrestaný, obnova klasickej historickej budovy bratislavskej Kukurice. Ale teším sa na príchod novinárov, aby mohli vidieť skutočné ceny, nie tie progresívne. Či povedzme si úprimne, za kým sú výsledky? A za kým sú len reči a rôzne projekty mimovládnych organizácií, ktoré obyvateľom nič neprinášajú? Dôverujme tomu, čo sami vidíme a sami cítime, pretože médiám, ako ukazuje prieskum, sa už dôverovať nedá.